Čaute, ja som Naty a vítam vás pri mojom prvom vlogu na tento kanál. Dneska to bude vlastne ani nie, že vlog z celého dnes Vianoc, ale vlastne vám iba ukážem, aké darčeky som dostala. Ako prvý som dostala teda mobil, na ktorý natáčam, je to Samsung Galaxy S6 v bielej farbe. Potom takéto napríklad potítka na gymnastiku a rôzne veci, ktoré vám teraz vlastne ukážem. Chcem vám povedať, že na tento kanál budem natáčať iba vlogy takéhoto typu, proste iba tak v ruke. A to asi tak všetko. Idem vám teraz ukázať nejaké tie veci, ktoré som dostala. Takže vopred sa upozorňujem, keby niekto vošiel, ale máme tu aj návštevu, takže dúfam, že vám to nebude vadiť. A môj cop, ale tak to už mám od rána, takže dúfam, že to nevadí. Takže vošiel bratranec, ale nevadí. Takže takúto peňaženku. Je zo Stradivariusu, lebo ja o všetkých darčekoch som skoro vedela, takže, ale aj tak to bolo prekvapenie. Potom som dostala crop topovú mikinu, ktorú už som si skúšala, takže je taká prevratená, ale to nevadí. Proste je crop topová a je to úplne super, pretože crop topovú mikinu som strašne chcela. Potom od sestry takéto tričko, ale presvita trochu, ale mne sa to strašne ľúbi a je to úplne pekné, fakt. Biele tričko asi v skrini vôbec nemám. Potom takúto mikinu je z Beršky za 10 €, čo je to vracená. Tam iba minimal, takže je to úplne pekné. Aj zelená, taká khaki farba. Potom tu mám takúto mikinu z Forever 21. Vlastne ten na Slovensku je taký trochu, no, dobrý je, ale tak horší je, ako v Anglicku určite. A stála nejak 25 € a je úplne taká vyteplená. Taká úplne super, takže milujem ju. Potom som dostala čiapku, že Let It Snow a vlastne v tom vnútri bolo takéto, ktoré sú tam na kľúče. Potom som dostala ponožky, vlastne na gymnastiku a taktiež aj takéto farby, ale nebudem vám ukázať všetky páry. Potom som dostala ešte od niekoho, no choď preč. Od niekoho som dostala ešte túto sviečku. Od maminy, ale ja som ju vybrala. Od maminy. Takže vošiel zase niekto, samozrejme ma všetci budú vyrušovať, hlavne keď natáčam, lebo to už natáčam 4-krát. Potom tu mám takéto tielko na gymnastiku. Takéto tielko, no tak to teraz moc asi... No proste je to tielko také na gymnastiku, ale je mi asi malé, takže budeme musieť vrátiť, ale akože je dobré, ale je také malé proste, neviem, jak to povedať. Potom tu mám takéto Adidas, Adidas Vak, je úplne super, je taký mikinkový, rúžový a má tam vystúple to Adidas, čo je úplne super, takže tak. A ešte tu mám potom jednu vec, čo je vlastne kryt na ten mobil. Takto. Vlastne sa tam presypáva, čo je úplne super. A ešte, čo by som vám ukázala, sú od sestry som dostala takéto... Som vlastne dostala leginy, ale som ich zabudla v obývačke. Takéto náramky, ale ešte jeden by tu mal byť, ja neviem, kde je. Možno niekde, ja som ich neviem. Proste takéto, ja som si myslela, moja sestra si myslela, že sú to tie chodské, neviem, sa to číta, hej. No ale nie sú, sú to normálne prstenie. A neviem, no. A ešte vám ukážem takto krabičku od toho mobilu, proste klasika. Áno, no to asi všetko. Ešte nejaké darčeky mám niekde v obývačke, ale to je asi všetko, čo som dostala. Ja som za ne strašne rada, hlavne som dostala najviac oblečenie. A ešte vám teraz ukážem, že ako vlastne vyzerá kryt Adidas, ktorý som dostala, stál mimochodom 30 €, ale som za ňo rada, lebo je krásny. Tak vám to asi neukážem, pretože ja vlastne, keď sa kúknem do zrkadla, tak není tam vidno ten kryt. Takže to je také dosť blbé, ale mám nápad. Tak ne, chcela som zobrať ešte jedno zrkadlo, ale nemáme, takže to je jedno, ja už to nebudem riešiť. Ja dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Iba som vám v rýchlosti ukázala, myslím, môžem vám ukázať ešte aj stromček, ale v rýchlosti som vám ukázala, že vlastne som vám v rýchlosti ukázala moje darčeky. Ja dúfam, že sa vám to páčilo a určite mi napíšte, aký hlavný darček ste dostali, úplne ten najhlavnejší, ako napríklad ja tento telefón, tak mi napíšte, aký najhlavnejší darček ste dostali. A môžete dať tak like, koment a tak. A zatiaľ čaute.